Čaute. Po dlhej dobe zase nejaký replay, pretože jednak mám na to čas konečne a hlavne došlo niečo na zverejnenie, takže to je tá najpodstatnejšia informácia, že je tu proste bomba šupa, ktorú neuverejní by bola veľká škoda. Ja som to celý pred pár dňami, ale fakt som nejako proste doslova, že nestihal, mal som toho viacej. V poslednej dobe je to také fakt hektické. Tým, že tie streamy sú strašne dlhé a všetko ostatné. Tak som bol zvyknutý mať inak rozdelený deň a tým pádom porobiť si veci ráno všetko možné a teraz je to také akože doslova, že až nestíham niektoré veci robiť a mám niektoré veci potom doslova už není nálada a chuť, takže pardon, že teda akože tých replov není tak veľa ako bývalo predtým a že není toľko videí, ale v podstate. Budeme sa venovať teraz tomuto. Hral to od nás Gody, zobral si Eagle spolu z United States. Tier 11 lietadlové lode sú považované aktuálne asi za úplne to najsilnejšie, čo v tej hre je. Pretože tie lode dokážu fakt narobiť šialenú paseku tým enemákom. Takže je to Brutus. Ja mám radšej United ako Eagle. Aj napriek tomu, že tiež mám na Eagle-ovi na jednom účte mám damage record s Eagle na druhom s Unitedom. Takže v podstate ja si môžem povedať, že OK. My si dneska samozrejme vychutnáme úplne niečo úplne podobné. Teraz dokonca ani neviem, či ma ten God prekonal, alebo teda Gody prekonal, alebo ne. Musel by som sa asi ísť, akože fakt pozrieť na Wallstat, že či náhodou tam nemám akože niečo väčšie. Dobre, Inan fuláčka, tak tam asi letieť nechceme, dobre. Spotnutý Haaland, OK, to bude taký ten rýchly drop, typu akože tu máš lietadlo, nech mi to nepadne a idem ďalej. No. Tak to aj dopadlo. Naspotovaná mapa, veľmi pekné. Jako od úvodu spotnutá mapa je to proste fajn. Keď sa podarí ešte zapaliť Hanover. Bolo by to ešte viac fajn, ale to bolo celkom na RNG halus. No lol, fakt. Dobre on, pekne. No tak to už máš hneď v podstate taký základ toho, čo chceš naspotovať. Tuto máme manuálne ovládanie letexy a teda lietadlovky, je to vidno. Že aktuálne sme v podstate v manuálnom režime, pretože inak by vyletel s lietadlami. Chcel sa dostať za skalu a byť safe, aby ho nemohol nikto trafiť. Na tejto mape je to bohužiaľ, podľa toho spotu je to proste také divokejšie. Pretože tu si fakt zrovna z tejto strany tú lietadlovku len tak nepošleš, kam potrebuješ. No medzi tým, jak sme dlho lietali, už máme načítanú superletku, fajn. Klasika, normálne lietadla 150-160 uzlov, superletky 350, to je proste brutál. To keď si až týmto doletieť na druhý koniec mapy, tak je to neskutočné. Hanover nám tam predtým horel, nahorelo na ňom skoro 20 tisíc. Takže si dáme Hanover po druhé, jak vidím. Úplne správne rozhodnutie za mňa. Predsa len. Jakože keď to hráme na ten damáž. Tak to bola pekná bomba. 10 tisíc raketami a jeden ohník, to je také ideálne, kedy to tá lietadlovka nezvykne veľmi rada akože hasiť. No. Pozerám, že teraz už akože čakáme asi 30 sekúnd na tú superletku. Ukáž. Zrýchlime ti to. Ne. Letávaš normálnymi lietadlami, dobre. Alebo len dobrzdeva lodičku. Hanover tentokrát dopravil. Hanover je tam sám v strede mapy. Je to pre ňa dosť nepríjemné, pokiaľ na negody poletí znova, ale... Uvidíme, ako sa Gody rozhodol, koho ide strajknúť. Tam je niekde Shima. Ktorá ide za Ačka. Dobre vidím minimapu, asi áno. Yama to je vzadu osamotené, ale United je celkom blízko na to, aby mohol dostíhať, čo je. Ohio Conqueror Nevsky sú po kope, OK. Tu sme došli spod Nevského. Nevsky hodil baráž, ale chvála Bohu svieti, takže je ho vidno. Dostal nejaké hity, fajn. Hanover sa priblížil k Schlieffenovi. My ideme na to osamotené Yamato. OK. Ja osobne by som teda strajkoval Hanovera popravde, keď by som videl, že hore je Erko.
kliknuté, že tým pádom ten človek je opravený na šupu, tak by som tam došiel mu hodiť flooding a doslova, že by som ho tam išiel akože rektiť. A bohužiaľ, v replayu sme si zvykli, že lietadlové lode majú ten zameriavač pri drope, je posunutý v replay, hej. To znamená, on mieril dobre, len bohužiaľ ten zameriavač proste v replay pri tom drope na konci ho hodí viac dopredu, teraz to je vidno, proste tie lietadla sú vydropované oveľa skôr, takže ono len to bohužiaľ teraz to proste tak vyzerá, ako keby to hádzal na loď a nehádže. To už sme sa párkrát o tom bavili, dobre, ja má to double flooding, výborne. To je dobrá bomba. Tentokrát superletka s torpedami, no. Conqueror bude vychádzať, mám dojem, zrovna cestou, ktorá mu buď priniesie torpeda, alebo strajkneme znova Yamato, lebo je opravené. Ja by som išiel na Yamato už tentokrát, ale mám taký dojem, že Gody to rozhodne urobil asi správne, mám dojem, že na Yamato. No, tu sú nejaké Ačka, bohužiaľ táto letka nemá také HPčka, aby to vydržala. Poza kopec, výborne. Uvidíme, či mu hodí obidve, alebo tá jedna letka chcipne. Dobre, stihol dropnúť všetky 4 torpeda, výborne. To by Yamato nemuselo úplne dotočiť. Tak minimálne jedno a flooding tam bolo. Ooo, znova double flooding, tak to je veľká smola pre Yamato. Tak na Yamate máme teda aktuálne permadamage z double floodingu. Letíme úplne priamku na šlíf, na ktorý je v kepe. Dobré, dobré. Tak to bude, myslím, že toto bude pekná morda. Poď. Tam keď to domeria ten kríž, tak to bude pekné. Bum, bum, bum. No, ja si myslím. 11 000, jak by sme, pekne, hezky. 100 večka doma. Do toho ideme raketáky. Schlieffen zomrel, Shima zomrela. Dalarna, Hanover, Inan. No, cez Dalarnu a Inana nechceš úplne lietať. Ale Hanover je dosť veľký cieľ na to, že dá sa trafiť. Ide len o to, aké TAčka budú mať ostatní. A Hanovera treba strajknúť tak, aby to tam, no, jedno lietadlo bohužiaľ padlo. Hanover síce dostal damage, ale bez ohňa, asi mal aktívne R-ko. To je veľmi zlá strana pred nami, pretože tam je Haaland, Dalarna, Hanovera, Inan. OK, Inan, tak Inan už nie je, dobre. Inan asi z toho zoznamu brutálnych protilietadlových lodí odpíšeme, ale stále máme Haalanda a Dalarnu. To sú zrovna tie dve loďky, ktoré vážne nechceš ako lietadlovka okolo nich ani len akože doslova preleteť, keď nemusíš. Pokiaľ sa tomu dá vyhnúť, tak proste sa tomu chceš vyhnúť. Tie protilietadlové proste kanóny majú neskutočné. Takže pokiaľ sa dá poza kopec, výborne, výborne. Ale naprave niekto dropoval. Výhoda Britov je, že Briti to vedia napaliť na čo má, keď sa spoja tie torpeda. OK. Tak uvidíme, ako to trafí. Výborné je s floodingom. To je podstatné mu dať hlavne tú záplavu, pretože ty chceš, aby ten človek dal to R-ko, ty chceš, aby proste bol ako keby v oprave a tým pádom vie, že všetko, čo už na ňo teraz dopadne, ako náhle sa opraví, tak je tzv. Ten permadamage. Takže ty vlastne chceš, aby sa tieto veci diali. Ďalšie torpeda pustené sú tam. Marseille ide priamo na nich. OK, Hanover znova. Flooding. Takže na Hanoveru, alebo na Hanoveri nám bude pribúdať teraz aktuálne damage. To je výborné. Dobré. Humphreys rozbíja Dalarnu. Dalarna dostala bomby aj z, mám dojem, Marseilla. O Marseille. Marseille. Tak no. Marseille. A to je ono, je to asi jedno v tejto chvíli, každopádne Hanover nám tu tečie a tečie, vidíš, za aké bomby tečie. Ono je to vždy vyratávané akože zo základných HPček, takže toľko Hanover. Hanover náš prvý kill a 150 000 demín zatiaľ. Otočka na Dalarnu, no. Tá asi nebude úplne úspešná, jedne, že by nám Dalarna detonovala alebo sa dotočila do bomb. Ukáž to. LOL! No tak. Tak, dobre, v poriadku, zase som videl všetko v tejto hre, no to si robíš srandu zo mňa.
Jakým šialeným spôsobom sa ti podarilo proste? Kámo, no keby to tá Dalarna proste videla reálne a fyzicky, jakým spôsobom na ňu proste išli tie bomby, tak by ho nezaplakal. Pretože toto bolo také neskutočné šťastie, že ako to bolo fakt akože brutál, brutál, brutál. Ideme s raketkami, lietadlovka sa posúva, OK. Máme tu fullové Ohio, de facto. Conqueror tam mal tiež dosť hapečiek. Dobre, zameriavač nám trošku nadvihlo, ale zase hovorím, to je... No, teraz to bolo vidno. Conqueror zabil Montanu. A Ohio naháňa Humphreysa. Plus lietadlová loď samotná je tam. Conqueror nemá veľa protitorpedové obšivky, tam je to dobré. Humphreysovi, keď sa pomôže s tým ohňom, tak to bude ešte lepšie. No, to vyzerá ako celkom pekný drop. Uvidíme, koľko z neho padne. Perfektné, úplne perfektné. Nelenže 4 zo 4, ale hlavne je tam tá záplava. Takže Ohio nám proste tečie. To je super. Pardon, ja tu mám asi niečo nevypnuté, mám taký dojem. Dropujeme naslepo Ohio. Oh, tak toto... Ja ako Godi nechcem ti ukaziť radosť, ale toto keby si bol trafil, tak normálne vypnem ten replay. Normálne ti ho nedorobím. Normálne, ale asi od nervov proste. Asi od nervov by som to proste vypol a povedal si, že ako, že to si robíš srandu zo mňa. Ale ako áno, no, má to celkom veľkú, povedzme, veľký rádius toho, kde to reálne môže dopadnúť, takže šanta, že by si ho trafil, ako tam nejaká bola, ale... Toto by bolo fakt na halus, keby to tam reálne dopadlo. Ja osobne by som teda asi rektil Conquerora. Popravde. Pretože Conqueror má predsa len akože oveľa menšiu torpedovú obšivku. Sice má super heal, ale mohlo byť de facto dávno mŕtvý. Bol po fajte s Montanou, takže... Ako Ohio by som strajkol raz a potom už len išiel konvicu dobuchovať. Každopádne Ohio ti chytilo flooding a rovno sa opravilo, to je teraz vidno. Tam teraz nebude nič, pretože americké erko je fakt dlhé erko. To znamená, tá oprava tam trvá dlho, takže kým ho fyzicky zapališ znova, tak proste to bude trvať. Každopádne hra vyzerá, takže enemáci majú 3 kepy. A lode, ktoré do nás pušujú, čo je fajn. OK, ideme na Conquerora. United nám letí s raketkami. To bol taký drop typu, akože hodím mu niečo. Lol, a krásne, ale dva zápaly z toho boli. OK, toto by som išiel na Ohio teraz, poď. Ohio, to je, už bude mať skončené. Výborne. Výborne. Vieme, že Conqueror je po oprave, ale už nás buď nás dostalo na lebo lietadla. Dobre, to je na Ohio. Je tam ohník, výborne. Takže Ohio nám horí. A my teraz potrebujeme mierne sa posunúť, v poriadku. Teraz treba strajknúť Conquerora, výborne, správne. Treba to, vždy to treba prehadzovať, aby ste to pochopili, pretože ako náhle tá loď je opravená, tak ako to erko, alebo tá oprava proste má nejaké trvanie, kedy to funguje americké, je fakt dlhé. A tým pádom ty to chceš doslova prehadzovať zľava doprava, ty potrebuješ, aby tie lode, to je to, čo robíš ty. Ty urobíš nejaký priamy damage tými ako keby zásahmi, ale tú najväčšiu porciu toho, čo dokážeš tým loďom spôsobiť, je práve tou kombináciou záplavy a ohňa. Takže Conqueror aktuálne nám flooduje, to je ten permaflooding, pretože si opravil tie dva ohne samozrejme. Tam je to v pohode, Conqueror dostane ešte čočky teraz s tými torpedami.
ktoré mu tam dobre napália, možno druhý flooding uvidíme. Druhý flooding nebolo. Každopádne jeden máme, teraz samozrejme ideme Ohio. Keďže letíme vo full speede, už sme museli spomaliť, lebo to nedotočíš. Jo, výborne. Správne, správne, poď Ohio. OK, tam sa to spojilo asi skôr. Práve nás dropol United. Ohio trafené na torpéda, výborne. 300 tisíc doma. Humphreys nám stále žije, ten konečne akože bere cap. My sa tu snažíme práve teraz vyzabíjať Conquerora, ktorý nám tu fladoval. Nemal sa ako opraviť, teraz už bude len doslova otázka toho, že ako rýchlo ho dokážeme dropnúť a či mu tam proste dokážeme šupnúť ohníky, pretože nepriateľská lietadlová loď ide po nás a to není zrovna to, čo chceš. To, že tá, tej bitevke teoreticky akože okolo toho kopečku nejako utečieš, to sa dá... Oh, výborne, výborne, to bola taká morda, že mu ostalo 14 HPček a vlastne ten oheň ho zabil. Super, 4. kill, 322 tisíc. Torpeda na zádi. A teraz ideme priamo po Unitede. Ten nám to ostáva niekde ako posledný. Vieme asi odkiaľ lieta plus minus autobus, ale treba ho nájsť. 3 minúty do konca. Nepriatelia majú proste 900 bodov. To není. Tu lietadlovku hral 6. 6. ty vole, tak to som si všimol až teraz. Tak vy ste dali takýto, že súboj. Ježiš, Gode, tak Gode, ja neviem, či ti to chcem komentovať, chudák 6. No, problém s Unitedom takto, aby sme sa rozumeli. United States je pre mňa silnejšia loď, ale čo sa týka lietadiel, čo sa týka stavby lode a týchto vecí, tak United je tak meký, že tento drop bombami, ten United bude hodne boleť, keď ho trafí dobre. United proste nemá palubu na toto. Ou, tak ježišmária. No. $30,000 drop, dobre? Aby ste videli. Doslova do písmena. To je... Bohužiaľ. Tak 365 tisíc. Humphreys nám zastaví ešte rýchlo Bčko, takže nedoletí, alebo nedotíkajú tie body až tak extrémne rýchlo. Takže máme čas ešte tam nejaký drop hodiť. Ale ako... United mám dojem, že práve zahorol, pretože po nás bol opravený. OK. 4 killy, 990 bodov, 27 tisíc HPček má 6 na tej lietadlovke. A toto bude úplne že posledný drop, stíhače sa zasekli. Páne Bože, pozri sa, LOL! Tak, chlapci a dievčatá, tak toto bola hra, tak to vám poviem. Toto bolo niečo. Jako na posledný drop narvať Krakena, 384, chudák 6, prepač. 6, sorry za Godyho, ale kámo, tak táto kombinácia na konci, jak Humphrey zastavil cap, jak ho zapálil, nám skončila neuveriteľným výsledkom. 384 tisíc damage, 5 kilov, 2600 base expo, šialene málo pre mňa, akože pri takej porci damage, že tam malo byť minimálne 4 tisíc podľa mňa, ale tak ono, vieme, že tie expy sú nejaké divné. 6, teda pekná hra, škoda teda, toto bolo fakt šťastie. Neskutočne, Ohio, Hanover po farme Conqueror, na 6. teda bola pekná morda. Dalarna, Yamato, Schlieffen a plus niečo zarobené. No ja osobne teda myslím, že tá hra dopadla geniálne. Akože fakt na replay, presne to, čo sa má stať, aby to bol komentovaný replay. Proste ten koniec bol tak strašne super, že aj keď mi je teda ľúto 6. teraz a Godiu musím povedať, fakt geniálne ti to vyšlo na konci. Aj v spolupráci s Humphreysom, takže úplne super. Chalani, fakt ďakujem moc teda za hru, ďakujem Godimu, že poslal replay. Ospravedlňujem sa fakt, že mi to trvalo dlhšie ho uverejniť, ale myslím, že na kvalitu sa čaká. Takže díky moc a my sa počujeme zase na streame, alebo nejakým ďalším replay, takže nezabudnite aj vaše dobré hry posielať stále na tú klasickú mailovú adresu takýmto spôsobom so screenshotmi a tým pádom ja to veľmi rád na komentujem uverejním, takže zatiaľ všetkým papi kipa.